Kinderland. Najväčšia detská izba. Na februárovom rokovaní mestského zastupiteľstva v Námestove došlo k zmene vo vedení mestskej polície. Takmer 17 rokov vykonával túto funkciu Jozef Balcerčík. Primátor Milan Hubík akceptoval jeho rozhodnutie o uvoľnenie z tejto funkcie, v ktorej ho nahradil policajný kolega Miroslav Hajdučík. Mestskú políciu zriaďuje a ruší obec všeobecne záväzným nariadením. Mestskí policajti kontrolujú dodržiavanie verejného poriadku a čistoty verejných priestorov. Spolupôsobia pri ochrane obyvateľov. Chránia majetok obce, ako aj majetok občanov. Takisto kontrolujú dodržiavanie všeobecne záväzných nariadení a uznesení miestneho zastupiteľstva, ako aj rozhodnutia primátora či starostu. Obec môže vymedziť obecnej polícii aj ďalšie úlohy, ak to ustanovujú osobitné zákony.